Tomuto dátumu pribudlo hlavne toto urologické oddelenie ako samostatná jednotka, keďže doteraz pacienti, ktorí vyžadovali hospitalizáciu pre urologické ochorenia, boli hospitalizovaní na chirurgickom oddelení, kde sme mali svoje lôžka. Teraz už budú mať samostatné urologické oddelenie s nepretržitou 24-hodinovou službou počas celého týždňa. Okrem tohoto oddelenia pribudol aj extrakorporálny lithotriptor, ktorý slúži na rozbijanie kameňov neinvazívnou cestou, to znamená bez nutnosti narušenia tela, preto aj názov extrakorporálny mimotelový. Čiže to sú prístroje, ktoré sme si aj pozreli. Okrem toho súčasťou vybavenia je aj nový ultrazvukový prístroj Siemens, ktorý je za vami, plus súčasťou urologického oddelenia budú potom aj laserový lithotriptor a radiologický urologický stôl, ktorý bude spustený niekedy v septembri roku 2014. V tej výstavbe urologického oddelenia máme dve etapy. Prvá bola v rokoch 2008 až 2013. Investície v tomto období boli vo výške 300 000 eur. A druhá etapa, ktorá je v roku 2014, tam sú náklady vo výške viac ako 1,5 milióna eur a všetky tieto investície boli z vlastných prostriedkov Nemocnice Poprad.